Takže čaute, ja vás vítam u nového videa a v dnešnom videu budeme robiť niečo, čo som ani neveril, ani som nemyslel, že by som to robil niekedy, ale prišli také rôzne zmeny a premýšľania a plány. No keď sa pozrite na túto čiernu B5, tak je celkom špinavá. Je celkom špinavá, čo značí, že to auto sa používa aj. Teraz sa poďme pozrieť tu. Ona je trošku špinavá, ale nič extra. No a podľa tej sfúknutej gumy vám asi dojde to, že to auto tu viac menej viac stojí, ako jazdí. No a tak som začal premýšľať, že vlastne asi bolo dobre ju dať do sveta, medzi tým sa venovať čiernej a robiť videa iba o čiernej. A keď príde dobrá B5, tak z ňou spraviť video. Nakoľko som trošku premýšľal, že by som chcel moje plány spracovať to spraviť trošku inak, spraviť to taký kus Shitbox Tuning Edition, proste také, že by to bolo fakt, že low budget, ale dobre by to vyzeralo, proste spraviť takú sériu, že za málo peňazí, veľa muziky, ale Siva mi na to moc nevyhovuje, takže skrz to som začal premýšľať, že by som potreboval inú B5. Druhý problém bol ten, že ja reálne na to auto nemám využitie, a reálne ma to proste nebaví. Teraz, ak už sú také cesty, že čisté, tak ma baví jazdiť s týmto. A keď si z tohto sadnem tam, tak som taký, že Takže to auto viac stojí, než jazdí. No reálne, ani neviem, že kedy som tam bol naposledy dnu. Takže asi predvčerom, neviem. Aj proste to auto reálne vyzerá takto. No. A ako sa môžete pozrieť sem, tak sa dostávame k tomu, že už som reálne rozhodnutý, že to auto sa dá cca do série a pripraví sa nejaký predaj a pôjde do sveta. No a všetky také komponenty sa potom nahádžu do druhého auta. Takže máme tu naspäť fukare, žiadny tuning budík, nič, proste zase klasická séria. Páčka sa vám trošku skratila, lebo to bolo fakt veľké dildo, takže to som skrátil. Sedačky ešte nie sú vytepované. Chvála Bohu, sa mi podarilo dohnúť s kamarátom a spravíme vám čisto video, kde by sme sa venovali čisteniu interiéru. Ale, čo sa taktiež stalo, sú zmeny pri motore. Takže, máme tu celú druhú hadicu. Ja som sa proste rozhodol, že tým, že tie veci vyberám, že tu nenechám iba skrutku, aby to nefúčalo, a mal som doma druhú hadicu. Takže som to vlastne celé nahradil. Takže nič nefúči, proste tu celá druhá hadica. Eger nahrada tu ostala a aj ostane. To proste nech sa hnevá, kto jak sa hnevá, ale toto tu nechám, žiadne Egerku tu naspäť nepôjde. No a taktiež odvetrovanie veka, tak to som dal tiež naspäť. Nech to nie je zase nejaký tuzing, keď to budem predávať, nech to je proste fakt, že spoko pracant P5. No a dostávame sa k tomu, že vlastne toto auto budeme teraz iba chystať na to, aby to vyzeralo nejak schopne, pekne. A vo výsledku ju predáme a spravíme si ďalšie videá, kde kúpime niečo iné. Ale ako vravím, to auto teraz vlastne využívam tak, že nejako mi kúpa nesúri. Preto by som sa chcel sústrediť na čiernu a investovať do nej a natáčať hlavne o nej. A keď príde dobrá B5, tak ju proste kúpim a začne ďalšia séria. Aké sú vlastne teda moje plány? Je tieto plechače strieknúť do čiernej a nahodiť tam puklice. No poviete si, že puklice, že či som hlúpy, ale reálne ja som včera skúšal dávať puklice na to auto, no tak akože som tam digol. A to fakt spraví, že dosť taká puklica, a tým, že by som iba predal, tak vlastne namiesto toho, že by som tie puklice vyhodil, tak vlastne ich viem využiť a spraviť to taký estetický dojem za lacné peniaze. Takže puklice, čierne plechače, puklice. V ďalšom videu by sme si ešte urobili vlastne brzdy na červeno, nejaký taký spokovo budget homemade po domacku. Takže vlastne mal by to trošku iný look. Tiež by sme sa ešte možno povenovali karosérii. Ten blatník by som vlastne možno ešte mohol poriešiť. A spraví sa to tepovanie interiéru. A čo ma ešte celkom mrzí a čo by som asi chcel vyriešiť, sú tie budíky.
Mne sa tie budíky fakt, že extrém páčia. Fakt ich je ťažko zohnať a fakt by som ich chcel mať doma. Takže asi ešte zohnám klasické budíky. No ale inak stropnicu by trebal prečaluniť, ale nakoniec asi tie pripínačky iba porozmiestňujem inak. A čalunenie stropnice si ukážeme moje čiernej Audine. Chceli ste to video, konec koncov budete ho mať, len to bude proste v čiernej a nie v sivej. Takže si myslím, že to ničomu nevadí. Takže tu mám vlastne 15 plechače, ktoré dostal bracho ku golfiku. A vlastne tieto puklice by som chcel zneužiť a využiť. Takže ako, no je to také, no ako, nebude to žiadny tuning, ale netreba ani čakať tuning, však reálne spravíme z toho normálnu B5, ktorá pôjde do sveta. Takže ja si myslím, že na také využitie je to veľa lepšie, než keď ich vyhodíme, alebo ja neviem, čo s nimi spravíme. Takže si myslím, že spočko. Takže prvý plechač máme dole, no ako môžete vidieť, korozka je tu, čo je dobre celkom na puklicách, že my to proste môžeme jednoducho iba tak obrusiť, strieknúť a cez tie puklice bude fakt vidno iba, že možno také očka, ale keď som to skúšal, tak tá siva z toho plechaču proste robila taký rozptyl na tú puklicu, takže tá čierna to tak viac trošku stratí a tá puklica tak viac vynikne. Ty kokso, neverím, že ja normálne riešim puklice, pre Boha živého. Tam sú 19-ky a tu riešim 15-ky puklice. Krista Máriu, kde to späť táto doba. Inak stavbe 5-ky, výfuk, je celkom fajn, toto je iba špinka. Sú tu nové tlmiče, pružiny, čo myslím akože celkom spoko. Strmenia si repas, mal by byť údajne. Kotúče celkom fajn, dosky celkom fajn. Takže si myslím, že asi OK. Ideme sa teraz vrhnúť na také light prebrusenie. Oplachneme to, striekneme to a šup na auto. No a bohužiaľ, potom ešte 3 krát. Pána Boha. Takže máme tu plechač, máme tu takýto kotúčik na vlastne takéto časti tu. Potom takýto šikovnejší na viac menej také tie menej dosiahnuteľné. Máme tu makitku, potom to plachneme s vodou a odmastníme to, zakrieme to nejak jednoducho a striekneme to, šup na auto a zvedavý, to fakt zvedavý. Každopádne myslím si, že akože veľa ľudí mi povie, že som debil, ja to proste chápem, proste ľudia majú rôzne názory, ale ja si myslím, že fakt nerobím nič také, že úplne že zle k tomu autu. Reálne proste je to taký dochodcovský tuning, proste plechače, puklice, spoko auto, proste reálne na pracanta si myslím, že musíte mi dať za pravdu, že to fakt nie je nič zlé, čo tu teraz robím. Dúfam. Tak ako môžete vidieť, vybrúsené, vyplachnuté. S tým šampónom si myslím, že to až dosť preháňal. Reálne ľudia okolo mňa by sa tak nestrali s elektronami a nie to s plechačmi. Teraz neviem, či sa on cítiť zle alebo dobre. Ale nevadí, je to odmasnené, zakryté. Bolo by dobre, keby si to zakryte viac, aby ten prach z toho spreju vám nezašpinil gumy. Ale tým, že je to ešte také vlhké, tak budem veriť tomu, že to na to tak nenalepí. Máme tu tento 3-eurový sprej, nakoľko som ho mal v dielničke, ešte aj nejaké čisto nové nepoužité, tak aspoň ich využijem. No a ideme to vlastne strieknúť. Takže ako môžete vidieť, plechač máme nastriekaný, je tam už vlastne druhá vrstva. Ventilok som nezakrýval, nakoľko mám doma také druhé, ktoré tam nahodím. Akože môže to byť úplne jedno, ale
Povedal som si, že ich tam dám. A potom si to vlastne nahodíme na auto. Cvakneme si tam puklicu. Som zvedavý, že ak to bude vyzerať. No a potom v ďalšom videu si ešte spravíme vlastne tie strmene. A ako nebude to nejak extra vidno, ale trošku tam bude vidno tú červenú cez ten plechať, cez tú puklicu. Bude to také, že niečo tam tuningové je, taký tuning, že tam niečo je, takže idem to vlastne za chvíľku odkryť, nechám to ešte preschnúť, nahodíme si druhý ventilok, zigneme to na auto a vybavená vec. Akože takýto look, no neviem, či nám viac páči toto. V realite sa mi páči viac toto, a na kamere mi lepšie vyzerá toto, a to je jedno. Mám tak lajtich striekov aj skrutky, možno si poviete, som debil, a čo? YouTube ma naučil jednu vec, že proste nerobíte čokoľvek, vždycky sa nájde niekto, kto vás bude buzerovať, a preto robte to, čo chcete, to, čo vás baví, bez ohľadu na to, že proste kto, čo a jak, takže proste je to tu. Tu máme tento ventilok. Chcem podotknúť, že ak máte takéto oceľové alebo hliníkové akékoľvek, nikdy ich nesťahujte na plné pecky, lebo v zime sa to vie zapiecť a potom som si vymeniť celý ventil a nielen čapočka, takže bacha na to. Teraz možno čakáte, že príde ten moment, keď tam túto puklicu struhnem a bim! Ale nie. Spravíme si proplechače a na záver si ešte tie puklice umieme. Ja neviem, prečo to robím, ale proste moje srdce proste chce, aby to bolo všetko tip-top, čisté, vyumývané, lebo inak by som asi dostal zachvat. Takže dorobíme ešte 3 kolesa, promývame si puklice a čapneme to na auto. Netreba zabúdať ani na momentový kľúč. Ja konkrétne používam buď 125 Nm alebo 130, takže to už je asi na vás. Každopádne je lepšie to mať v momente, ako máte istotu. Niekto používa rúru, ja osobne používam rúru iba keď mi nejde povoliť koleso, ale samotné doťahovanie vždycky na moment. Nech to je všetko krásne. Takže nastriekané, dotiahnuté na moment. Na záver ešte všetky 4 dofúkame na 2,5 baru. A myslím si, že spokojnosť. Je to také celkom spoko. Ja si myslím, že keď sa človek pozrie na toto, že je tam proste sivé koleso, pozrie sa na čiernu, blízka OK, ale z diaľky, neviem. Každopádne, ja teraz nebudem natáčať, de facto je to 4 krát to isté, takže je to podľa mňa úplne zbytočné točiť. Urobím deto na druhej strane, potom si ešte preplachneme vlastne tie puklice, aby sa nepovedalo, a pôjdeme niekde za dedinu, ukážeme si v priestore, ako to auto vyzerá. Takže ja už to vidím v priestore a musím povedať, že kolesa robia fakt, že brutál. Keď dáte iné kolesa, celé auto sa zmení, však posúďte sami. Nahodil som puklice, je to bomba, proste normálne celý vzhľad toho auta sa zmenil a nemáte pocit, že to sú 15-ky. Ty kokos! No a teraz už ale vážne, toto sú naše nastrikané plechače. Tuning, veľký tuning. A je to strašne nezvyk, ale zároveň nemôžem povedať, že mi to nejak vadí. Aj bez puklíc. Proste príde mi to také... Nie je to zle, je to proste také normálne auto, ktoré v zime proste jazdí. Má tam zignuté plechače a... Čo ja viem, nie je to také zlé. Každopádne,
My si teraz nahodíme poklice, ktoré mám v kufri, ale myslím si, že je to proste také je to také tmavé, je to také, že No a aby to bol správny dlhocovský tuning, Krista Máriu, neverím, že toto idem spraviť, ale je čas. Prišiel čas. No, ja už to vidím. A či sa mi to páči? Ja neviem. Akože nie je to zle. Reálne vyzerá to ako proste normálna B5. Bod A, bod B je hlavný dôvod, prečo človek má to auto. Má tam proste nahodené poklice, ktoré budem musieť ešte stiahnuť z kapásku, ale neverím tomu, že to budú držať. Ale v skutku, keď sa na to takto pozriem, tak je to fakt spokojné autíčko. Normálne sa mi to páči. Normálne sa mi to páči. Fakt je to už taká, že ozajstná daily proste. Keď sa pozriem tu, tak je to také, že lechač, OK. Ale keď sa pozriem tu, reálne Spoko auto. Ty kokso, no nič, idem ešte doložiť tie dve a uvidíme. Takže, toto je proste, jak to vyzerá. Ja si myslím, že z obidvoch strán je to úplne spokojné auto. Už sa vôbec nečudujem takým ľuďom, že si kúpia poklice. Ja som vždycky premýšľal, že prečo by to človek robil, ale reálne on to spraví taký rozdiel a reálne také poklice stojí koľko? 20 eur možno v Tesku, alebo ja neviem. Toto sú nejaké Volkswagen, len loga tam nie sú. Ale reálne mne sa to páči. Mne sa to reálne páči. Keby si ju nechávam na pracanta, si myslím, že nič viac toho nechýba. Proste to úplne spoko auto. No som šokovaný sám zo seba, že sa mi toto ľúbi. Ale je to fakt, že spokojné autičko. Keď príjem ešte vlastne domov, tak tie poklice ešte stiahneme s kapáskou. Nejak tak nenapadne. Ale ja si myslím, že účel to splní. A reálne, že to úplne inak vyzerá to auto. Ja normálne som šokovaný z toho. A nechápem, že reálne, že puklica dokáže takto klamať ľudský mozog, minimálne môj. A reálne to zmení to auto. Každopádne v blízkej dobe si ešte nastrikáme tie brzdy do červenej. Vytipujeme si tie sedačky. No a myslím si, že ešte niečo vymyslím, nejaké srandy, hlúposti, takže uvidíme, no. Každopádne, toto je pre toto video všetko. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať odber, like, koment a vidíme sa u ďalšieho videa. Čau.